de antes de mi vida. Todos si ustedes más cuidados. Otra chilioca. Večer, hlavne detských jesenných prázdnin, aby sme im trošku spríjemnili tú prázdninovú atmosféru, ktorú v podstate dneska budeme tu mať samotným lampionovým sprievodom. Potom si tu, keď sa vrátime, urobíme nejaké hry. No a samozrejme, tí, ktorí sa prihlásili do centra voľného času, my budeme pokračovať až do neskorých nočných a my dospelí až ranných hodín. Dole to pred nové bytovky, pôjdeme tak, ako vlastne sa chodí Mila, popri kotolni, potom dole smerom k základnej škole Andreja Kmeťa, v pošte, tam sa odbočíme hore, v podstate na sídlisko a touto stranou sa vrátime späť. Thank you.
Teraz vás poprosím trošku, určite je aj chladnejšie, tak poprosím aj deti, aj rodičov, keby sa išli trošku občerstviť tu dozadu. Ideme teraz na severný pol. Ideme pripraviť sa, nezabiť sa. Teraz. Šikovne, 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 letíme, letíme, letíme. No, takže máme vyťahá. Nech sa páči. Nech sa páči na tragáči. Utekáme, utekáme, utekáme. Jo, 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 to bolo medzi pristáky, ale nebolo. Otočíme sa. Štár, ideme, ideme, pozor, pozor. Nech sa páči, oha, tu máme voláku masku. No dobre, takže letíme, letíme, letíme do Austrálie. Poďme, šikovno, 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 šikovno. Výborne, výborne. No vy, vy... Natankujeme palivo. Ideme pripraviť sa, nezabiť sa, pomôcť, šikovno! Šikovno, včielka Majka letí, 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 všetko letí, čo vás vidia, ale našou vodou. Super, výborne, nech sa páči. No, Majka, sladkú odmenu. Maja, buja! Čo? Nie, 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 ale to tam. Nie. Výborne, výborne. Balón! A zem! Ani! ďakujem. Dnešnú akciu tu pred reštauráciou Školiko ukončujem. Som rada, že sme sa spolu zabavili,
že sme super strávili dnešný predprázdninový večer. O to nám vlastne išlo, že sme sa prešli, že sme sa zabavili, že sme si zatancovali, že sme si zašportovali. Ja vám naozaj ďakujem. Stretneme sa na takejto akcii opäť o rok, ale samozrejme, my sme so svojou činnosťou neprestali. Takže veľmi radi vás uvítame a privítame na všetkých akciách, ktoré sa v meste organizujú. Či už Centra voľného času, Mládežníckeho parlamentu, samotného mesta, oddelenia kultúry. Ste vítaní a naozaj veľmi dobrí spoločníci. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a slávnostne ukončujem dnešný druhý ročník Lampionového sprievodu.